Ora, ora, Jesse! Výborně, Šimon! Po tvoje už! Dobrá, Vindio, dobrá! Ano, Miloš! Pane, Vindio! Odklad! Hej, sudí! Kuro, hej! Výborné, Miloš! Dobre, ne, aj kur... Maťo, proti lopte! Zane, ostan! Šimo, vypáť! Ano, Samo! Výborné! David, odskoč! David! Je prínačo, kúčky do nosy! Dobrá je! Výbor! Dajte! Hej, stredne! Doro! Hej, stredne, Miloš! Alex! Neodpáraj to, Alex, prosím! Leňo! Leňo! Výborná, výborná, poď! Áno, máme fázu, výborné! Dobrá, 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 cúvni, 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 Miloš! Nevadí, nevadí, Majo, výborná lobda! Miloš, ale jazdiť! Vyššie, Brodzo, vyššie poďte! Agresívne, poďme do nich! Poďme do nich! Samo, jazdi! Odmiloško, to je ono!
Výborné, Miloš! Opotovák, jo? Ano, Rory, pojď! Поехали!